Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Tento program prináša Hyundai Tucson v edícii Play. Dokonalú jazdu s reláciou Autosalón vám prináša nová DS7. Vítajte pri autosalóne. Braňo ochutnal úplnú novinku Toyota Corolla Cross. Ja som sa nechal zelektrizovať s čisto elektrickým Mercedes-Benz EQS SUV a splnil som si chlapčenský sen. Šoferoval som bager. Príjemné sledovanie. 50 miliónov aut nepredala vo svojej histórii ani niektorá z väčších automobiliek a Toyote sa to podarilo s jediným modelom. Za svojich 12 generácií to zvládla Toyota Corolla a tie čísla podľa mňa budú ešte raz, pretože dnes sa Corolla ponúka v troch najobľúbenejších karosárskych verziách ako hatchback, kombi aj sedan a práve v týchto dňoch prichádza aj jej SUV verzia označovaná ako Corolla Cross. Na svojich súrodencov sa vonkajším dizajnom vôbec nepodobá. Nie je to oplastované kombi. Corolla Cross zapadá do rodiny toyotáckych SUV. Corolla Cross zapadá práve medzi CHR-ku a RAV4-ku. Oproti CHR-ke je o 7 cm dlhšia a oproti RAV-ke je o 14 cm kratšia. Do dĺžky meria 4460 mm. Corolla Cross sa ponúka len ako klasický hybrid, čiže spaľovací motor, elektromotor a batéria, ktorá sa nabíja z motora alebo rekuperáciou. A podľa objemu motora a pohonu závisí aj veľkosť batožinového priestoru. V našom prípade máme pohon aj zadnej nápravy, čiže pohon všetkých kolies. Objem batožinového priestoru je len takých veľmi priemerných 390 litrov. Ako náhle má Corolla Cross pohon len prednej nápravy, tak sa zväčší batožinový priestor na 425 litrov, ale to je len vtedy, ak má hybridná sústava motor s objemom 2 litrov. Už v priebehu tohto roka ale príde Corolla Cross aj s hybridnou sústavou, ktorá bude využívať menší spaľovací motor, a to 1,8 litrový benzínový štvorvalec, a vtedy bude použitá jednoduchá zadná náprava, tak sa objem batožinového priestoru zväčší až na 473 litrov, a to už je slušná hodnota. Interiér a prístrojová doska v Corolle Cross, tak tá je takmer identická ako pri iných Corollách, pri iných karosárskych verziách. Takže dominuje mu tu veľký 10,5 palcový stredový displej. V týchto nových verziách Corolla už zmizli tlačidlá z toho displeju čisto len na ťukanie, ale treba pochváliť Toyotu, že ostala verná koncepcii, že klimatizácia, rozmrazovanie zrkadiel, okien alebo vyhrievanie sedadiel, tak tá je na tlačidla alebo otočné ovládače, je to najrýchlejšie. Dokonca klimatizáciu viete ovládať aj hlasom pomocou asistentky, nastaviť teplotu na 20 stupňov. Nastavenie vodiča teploty sedadla vodiča na 20 stupňov. Pred vodičom tiež veľký digitálny displej, má až 12,3 palca a má 3 vizuálne prednastavenia, ale viete si pomocou tlačidiel na volante navoliť všetky potrebné informácie, respektíve všetky informácie, ktoré vy chcete, ktoré chce vodič v danú chvíľu mať. Takže napríklad aj pomer elektrickej jazdy na celkovú jazdu tohto auta, a to vychádza niekedy až na 70%. To je úžasné a je to vďaka tomu, že skrátka tento hybridný systém funguje. Toyota začala s týmto hybridom pred 25 rokmi a viac menej stále ho počas tých 25 rokov vylepšovalo. Toto je 5. generácia hybridného systému od Toyoty a práve v Toyote Corolla Cross je použitá prvýkrát. Je tvorená benzínovým atmosférickým štvorvalcom s objemom 2 litrov a výkonom 112 kW a krútiacim momentom 190 Nm. A k tomu máme elektromotor nad prednou nápravou, ktorý má
výkon 83 kW a krútiaci moment 206 Nm. Systémový výkon tejto hybridnej sústavy je 145 kW, čo je skoro až 200 koní, presne 197. My máme pohon všetkých kolies a ten pohon zadnej nápravy zabezpečuje ďalší elektromotor, ktorý je uložený nad zadnou nápravou, má výkon 30 kW a krútiaci moment 84 Nm a viac menej automaticky sa pripája vždy, keď sa auto rozbieha alebo ide do zákruty, alebo sú zlé adhezné podmienky, to si vie auto samo vyhodnotiť, alebo samozrejme aj v stredne ťažkom teréne. Ten stredne ťažký terén tento systém rozhodne zvládne, pretože máme skúsenosti či z RAV4 alebo z Toyota Highlander, kde je takýto istý pohon všetkých kolies, ale limitom je v tomto prípade, v prípade Corolla Cross, jej svetlá výška je len 160 mm, čo je o 3 cm menej ako má RAV-ka alebo Highlander, ale naozaj aj v tom ľahšom teréne, kde môže skutočne bez problémov výjsť, tak jazdí výborne a ešte aj za perfektnú spotrebu. Mne sa podarilo dostať s dvojlitrovým motorom na úroveň 5,7 benzínu na 100 km a keď sa človek naučí s tým hybridom jazdiť, tak vtedy naozaj neviete prekročiť 6-litrovú hranicu. Chvíľu som jazdil ako hulvát, čiže prudké zrýchlenia, brzda plyn, vysoká rýchlosť a vtedy som sa dostal na spotrebu 6,2 litra benzínu na 100 km. Pri diaľničnom tempe ustálenej 130 môže tá spotreba vyskočiť do 8 litrov, ale aj tak je to veľmi dobrá hodnota, ale v meste jazdiť pod 6 litrov nie je žiaden problém. Trošku som sa škodoradosne tešil, že si zgustnem na kritike takého toho neduhu, ktoré mávali a mávajú Toyoty s hybridným pohonom pri kombinácii s bezstupňovou automatickou prevodovkou CVT, že pri prudkom zrýchlení vydávajú veľmi nepríjemný zvuk motora, taký vysávačový efekt, ale bohužiaľ musím konštatovať, že práve pri tejto 5. generácii toho hybridného pohonu sa to podarilo eliminovať maximálne. Japoncom sa oplatilo byť verným tomu hybridnému pohonu, ktorý vlastne vymysleli, pretože ten sa blíži takmer k dokonalosti. To auto pri tých parametroch objemových aj veľkostných je naozaj mimoriadne hospodárne a je to jedna z alternatív pre ľudí, ktorí nechcú mať zbytočné starosti s nabíjaním plug-in hybridu. Naozaj bezstarostné šoferovanie, bezstarostné užívanie a klobúk dole pred Toyotou. Už sme mali v relácii všeličo. Mali sme tu vojenské auto, vojenský Zetor, kamión, autobus, ale bager? Bager ešte nie, je často zmeniť. Ale aby som si taký bager mohol vyskúšať a hýbať tými pádlami, tak potrebujem niekoho, kto sa v bagroch vyzná. Ten najlepší človek je Martin Dlhopolček. Čo povieš na takýto veľký bager? Ahoj, vítam ťa u nás. Si medzi strojmi, daj si vestu. Aha. Prilbu nebudem potrebovať. Nebudeš. A kameraman? Kameraman to vydrží. Budem na takýto 36-tonový stroj budeš potrebovať strojnícky preukaz, ale dovolím ti, aby si si do neho sadol a porovnal to, či je to podobné autám, na ktoré si zvyknutý. A kde sa používa takýto stroj? Stroj je do kamenolomu, na veľké zemné práce a podobne. Je to 36 tón hmotnosť, môže byť aj ako prekladkový, demoličný, podľa aplikácie, ktoré treba. Wow, toto asi nemôže ísť na normálnu cestu. Nie. Rýpadlo má agregát s maximálnym výkonom až 241 kW a do lyžice zoberie 2 m kubické materiálu. V rodine Liu Gong sú aj väčšie stroje. 93-tonová verzia prenesie takmer 6 m kubických a to je ako jedna menšia dodávka. Ja. Trocha horolezecký výkon, ale to sa dá zvládnuť. Toto mám rád. Ho, super! Nastaviteľné sedadlo, opierka,
Ako to má výbavu? Môžem tu mať aj vyhrievané sedadlo? Je vyhrievané, vzduchovo odpružené. Máš tam kúrenie, klimatizáciu, autorádio. Rádio s USB vstupom. Takže sa zavriem a všetci... ťažká práca. A padám! Už. Svet pracovných strojov je rovnako pestrý ako ten automobilový. Od veľkých až po takmer vreckové bágre použiteľné v záhradách či pri stavbách domu. Ale tento vyzerá kompaktný. Ten by som si mohol zobrať domov? Záleží, čo by si chcel robiť. Ale myslím si, že by si s tým 9-tonovým tú záhradu dosť rozrýpal. Aha, čiže toto ešte nie je na domácu záhradu. To už je skôr také kopanie kanalizácií, väčších základov, väčších základových patiek. Predsa len je to najväčší z minibagrov. Najväčší z minibagrov? Mm. A taký, ktorý by som si mohol zobrať domov? Taký trošku menší. Ktorý? Poď. Tento 4-tonový model je ešte pre teba, hádam, veľký. Ako začiatočníka by som ťa posadil do tejto 3-tony. To je taký univerzálny minibagger, vhodný aj na menšie základy, na výkopové práce menšieho charakteru. Do záhradky. Na záhradu takisto, ale nie kopať zemiaky, ale na nejakú poriadnu zemarinu už trošku. A keď to má gumové pasy, to môže ísť po ceste? To môže ísť po ceste. Máme tu taký malý trojvalček, výkon 15,2 kW, je to Janmar. Diesel? Diesel. To takému asi bagru stačí, nie 15 kW? Stačí, motor ide v takom nominálnom režime a samozrejme emisná trieda 5 spĺňuje emisné podmienky, ktoré sú dnes predpísané pre tieto stroje. Je veľmi dobre prístupný na opravy. No, opravy. S týmto asi znova do servisu nepôjdeš, to je asi na dlho. Ako sa toto servisuje? Servisuje to sa to priamo na mieste. Aj keď tieto malé sa dajú dosť jednoducho prevážať, ale máme výjazdné servisy, ktoré vlastne riešia servis majiteľa. Pokazí sa ti niečo, príde tvoj vlastný technik, podpíše sa ti na motor, je tam podpísaný mechanik? Áno, nie, je servisná kniha. Povoziť sa môžeme bagrovať? Skúsime si zabagrovať. A toto už je oveľa jednoduchšia gymnastika ako do toho veľkého. Ale pozerám, že vlastne veľmi podobné ovládanie. To znamená, že pásy, to je tá ruka. Rameno. Rameno, správne. Ako sa to štartuje? Pravo máš kľúčik pod tou područkou. Sú tu 4 pedále. Toto je na pásy, toto je? Opierka nohy. Aha, to je len opierka nohy. Áno. Čo mám spraviť, aby som sa mohol pohnúť? Ja ti to pripravím a potom ťa do toho pustím. Ja idem k vám. Ideš sa hrať? Nie. Ešte urobte niekoľko takýchto záberov, ako keď bude to vyzerať, že to ja tak dobre viem, dobre? Hej, ale nikomu to nepovieme. Hej. To nikto nezistí. Fyziognomicky sme si veľmi podobní. Čo, ja si chcem zabagrovať. Stiahni si ten joystick tou červenou pakou. Vieš, že som od... Famózna robotka. Parádička. Super. Som nový bagrista. Krátka exkurzia pomedzi žlté bágre zanechá dojem aj vo strieľanom milovníkovi aut. Keby som v tej ďalšej relácii už nebol, tak som sa stal profesionálnym bagristom a našiel som mega vec, čo to vie. Žum. Žum. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Škoda nevyrába väčšie SUV ako model Kodiaq. B bolo správne. A to sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exkluzív s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, aditíva Vins do palivového, olejového a chladiaceho systému od spoločnosti Topspol,
Darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda. 200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax. A HD palubnú kameru do auta Nextbase. Napíšte nám, či využíva Toyota Corolla Cross hybridný pohon 5. generácie. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Toto majestátne SUV za mnou je najmodernejší Mercedes súčasnosti a najlepší elektromobil zo Stuttgartu. Je to Mercedes-Benz EQS SUV v tej najvýkonnejšej verzii 580 firmatik. Uhladený dizajn zapadá do elektroprodukcie značky. Vychádza z modelu EQS, toto je SUV a to EQS bez SUV je liftback. Čo ten dizajn nedokáže skryť, tak to sú tie obrovské, úctyhodné rozmery. Viac ako 5 metrov na dĺžku, bez pár milimetrov, 2 metre na šírku a 1,7 metra na výšku. A takisto obrovský rázvor 3200 mm. K luxusnej triede S-mu chýbajú 4 cm. Hlavnou témou celého dizajnu je aerodynamika. Tomu je podriadený každý detail karosérie. Napríklad vpredu nie je klasický grill, toto je sklo a za ním sa skrývajú radary a senzory bezpečnostných asistentov. No a sú tu také drobné hviezdičky. Tieto hviezdičky odkazujú na históriu Mercedesu. Z roku 1911 to mali športové modely Mercedesu. Veľmi dôležitou súčasťou v tom ťažení o čo najlepší aerodynamický odpor je chýbajúca špára kapoty. Tá kapota sa neotvára, tu otvárajú len v servise. Vy ju nemusíte otvárať, pretože ak chcete doplniť vodu do ostriekovačov, tak je to vymyslené. Takto na blatníku je otvor, sem sa dolieva kvapalina. Dôležitou súčasťou v tom ťažení je aj schovávajúca sa kľúčka. Tá sa pekne počas jazdy schová. A tá výsledná hodnota je veľmi zaujímavá, 0,20. Takú istú má aj EQS liftback. No a v rámci sériových aut je to rekordná hodnota. A na palube? Prvá trieda. Ale bodaj by nie. EQS SUV štartuje nad 160 tisíc. A to je poriadny balík peňazí. Ten dojem z interiéru mám skutočne výnimočný, ohromné prvotriedne materiály. To, čo chytím, tak to na mňa rozpráva tou kvalitou. Je tu veľa odkladacích priestorov, skvelé masážne sedadlá. Posed, ktorý si viem zabezpečiť tým nastavením, je prvotriedny na ten displej. Tri obrazovky s množstvom funkcií skrývajú televíziu a aj inteligentnú navigáciu spolupracujúcu s automobilom. Aktívne zasahuje do riadenia, vďaka čomu vie efektívne využívať rekuperáciu a predlžovať dojazd. No ale stále sú to displeje a nech sú akokoľvek dobre premyslené a urobené a nastavené, stále odvádzajú pozornosť od cesty. A Mercedes na to myslel, preto má vynikajúci head-up displej, ktorý má fantastickú grafiku, je čitateľný a podľa mňa je jedným z najlepších v tejto luxusnej triede automobilov. To vpredu, ten veľký displej, tak to určite poteší každého milovníka IT technológie. Uznávam, ono to má niečo do seba a myslím si, že ak chcú byť automobilky moderné, musia ísť smerom dopredu. Displeje sa dostali aj dozadu, na zadné sedadlá. To deti tu budú mať raj. Sú tu dva, takto. Dá sa tam pozerať takisto televízia ako vpredu. No a tretí je schovaný v tejto mohutnej opierke. Ideálny na takú prácu, povedzme, so sociálnymi sieťami alebo niečím podobným. Sedenie vzadu samozrejme 100% komfortné, nielen na malé deti a deti, ale aj na veľké deti. A chlapcov myslel Mercedes, sú tu dva HDMI vstupy, to znamená, dá sa tam pripojiť hracia konzola, jedna hra, druhá hra. Okrem toho sú tam ešte dva USB-C vstupy, výstupy, to znamená, že môžete si nabíjať telefón. Priestor je tu tak, ako keby som sedel v luxusnej triede S. Toto je 7-miestna verzia. Zvládne teda nároky viac početnej rodiny. K dispozícii je aj 5-miestný variant. Výhodou displejov vzadu je, že ak je človek, ktorý je povedzme majiteľom tohto auta, alebo človek teda sediaci na VIP sedadle, môže nastaviť navigáciu vodičovi. Povedať mu, kam chce ísť. Nevýhodou je, že ak si to nedeaktivujete, tak vám to budú prestavovať deti.
Infotainment je srdcom a dôležitou súčasťou Mercedesu. Robí jazdu komfortnou a bezstarostnou. Tomu cestovateľskému charakteru sekunduje batožinový priestor. V základnom nastavení tejto 7-miestnej verzie má 565 litrov. Keď sa sklopí stredný rad sedadiel, tak až 2020 litrov. Toto všetko znie fajn. EQS SUV je obrovské auto, luxusné auto, dokáže rozmaznávať ľudí na palube. Sedím v masážnom sedadle, mám tu vankúšik, to znamená, že áno, postará sa o mňa úplne ako keby som sedel v prvej triede. Lenže toto je elektromobil. A potom je otázka, ako dlho tento komfort vydrží. Ak odoláte dých berúcemu výkonu EQS, tak k úchvatným 600 km dojazdu sa darí priblížiť jazdou v meste. Pri diaľničnej rýchlosti klesal dojazd akumulátora na 350 km a pokles bol vyšší ako reálny nájazd kilometrov. My sme ten testovací týždeň z EQS SUV využili naplno. Potrebovali sme cestovať, boli sme natáčať v Žiline. To znamená, že v neprospech dojazdu rozprávali diaľničné presuny a tiež je február a je zima. Na cestu do Žiliny sme vyrážali z rýchlo nabíjačky v Senci. Tam nám ukazovalo dojazd podľa navigácie 180 km, ale z dojazdu nám na konci ubudlo 220 km, čo je o niečo viac. Na druhej strane je veľká výhoda, že tá navigácia presne vie, s akým dojazdom má počítať, koľko energie má v akumulátoroch a ak by to nevychádzalo, tak automaticky navigáciu nastaví k najbližšej alebo teda k prvej možnej nabíjačke, aby ste mohli dobiť akumulátor a došli do cieľa. Tým pádom vôbec si nemusíte robiť starosti s tým, že aký máte dojazd a či vám to bude vychádzať. Tá navigácia si to všetko vypočíta a zakomponuje do jazdy aj nabíjanie. Mercedes zvládne nabíjací výkon 200 kW a 80% do 120 kWh batérie získa za pol hodinu. Na nabitie z domácej 11 kW nabíjačky je potrebných takmer 12 hodín. Veľkému autu v zákrutách výrazne pomáha natáčacia zadná náprava, a to aj pri tom manevrovaní, pri parkovaní. Je to vynikajúca vec. Čo nedokáže ten talentovaný podvozok vôbec zamaskovať, je váha. Takmer 3 tony suchej hmotnosti, alebo teda prevádzkovej hmotnosti a celková hmotnosť úplne hraničných 3,5 tony. Je to kus auta. Mercedes garantuje životnosť akumulátora 10 rokov alebo 250 tisíc kilometrov. To znie dobre. Na druhej strane, toto je presne také auto, ktoré nenajazdí len 250 tisíc kilometrov, ale výrazne viac. Takže uvidíme, ako si na konci životnosti akumulátorov s týmto poradí samotný Mercedes. Ja verím, že nájde cestu. EQS SUV je vydarený model a posúva Mercedes ako taký, čo sa týka elektromobility, o niekoľko krokov dopredu. Výborná práca. Z Autosalónu to bolo všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. Archív relácie nájdete na www.auto-salon.sk, kde si môžete prečítať aj podrobnejšie testy aut. O týždeň dovidenia. Dokonalú jazdu s reláciou Autosalón vám prináša nová DS7. Tento program prináša Hyundai Tucson v edícii Play. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax.